Poď sa spolu so mnou pozrieť v najkrajších časti Švajčiarska. Nechýbali krásne výhľady, hostel, ktorý bol celý pre mňa, ale aj krásne jazerá a nechýbala ani pani Líška, ktorá nás bola navštíviť taktiež. Takto sa renekuje v Grindelwalde s takýmto výhľadom z hostela. Myslím si, že môže byť. No tak ja som sa naranejkoval a idem si niečo kúpiť do obchodu, čo by som si mohol dať ako obed, keď sa mi nechce míňať 20 € za obed. Nová do môjho obľúbeného reťazca Coop Jednota. Vítajte. No, idem na zipline, takáto je rada, čiže počkáme si, takú hodinku predpokladám. Ale je tu pekne dneska zase, aj keď má po obede pršať, takže uvidíme. A tam budem bývať dneska. Konečne ideme na to. No, čakáme na zipline. Okay. Okay, you can come around this way. Okay. Take a seat inside. 3, 2, 1. See ya. Woohoo! Thank you. No, takže toto bola zipline. Za mňa to stalo za to čakanie. Ale odporúčam, čo som mohol spraviť aj ja. Keďže tu mám hostel hore, tak si ráno vstať a prísť sem predtým, ako otvoria. Keďže lanovky začínajú až 8:30 a otvárajú tamto hore o 9:00. Čiže ak tam prídete 8:30, tak si počkajte pol hodinku na otvorenie a mali by ste byť medzi prvými. Čiže toto dá spraviť. A môžeme rovno pozrieť ešte iné aktivity, aké sú tu. No tuto máme vlastne First Glider, čo je taký orol, ktorý je tiež tam hore, on vás vyvezie najskôr hore a potom pustí. Mountain Car, nad tým som rozmýšľal, ale povedal som si, že toto mi stačí. Ideme sa pozrieť ešte ďalej. Tu máme kravičky. No a tu sú naši kamoši. Toto si predstavujem, že z tohto sa robí Lindt čokoláda. Máme mliečne zmrzliny priamo od týchto kravičiek, čiže každému odporúčam najčerstvejšie ako sa dá, priamo z hôr. A vysokým si odporúčam dať pozor v lanovke, keď som sa buchol dvakrát z dvoch, čiže taký protip. Tak ideme teraz na First Cliff Walk. Ako vidíme, je tam celkom dosť ľudí, ale čo je výhoda, som ešte nepovedal, že ja keďže bývam hore tuto, čo je jediný hotel alebo hostel na tomto kopci, tak po 6:00, kedy uzatvárajú lanovku, teda je posledná cesta dole, tak to budú jedine ľudia z tohto ubytovania, čiže toto budeme mať všetko pre seba. Tak sa poviem pozrieť ešte potom a ukážem vám ten rozdiel. Zavolám kľúkov z Prahy, nech to prídu odsvakať, keď tak ich označte, že majú tu nejakú prácu. Tí, čo nechápu, tak v Prahe odsvakávali zámky lásky do Zábradlia. A toto vidíme. Čo je paragliding? Asi, hej. Keby sa Jožo pomýlil a trošku dole naskrutkuje, no tak neviem, kde sme boli. Asi na zemi.
Taký pekný mostík. A výhľad je ako všade pekný. Už sa mi to neoplatí hovoriť. Tak prechádzame mostíkom, ktorý je taký, trošku sa hegá, ale aspoň trošku viac zábava. Táto predo mňa sa trošku bojí, trošku viac než by mala. Už sa otáčala, že kto tu s tým trasie. Zistila, že nikto. Tam dole vidíme ďalší vodopád, keby sme ich nemali vo Švajčiarsku málo, tak je tu ďalší. A to sú ďalší paraglajdisti, ktorí to je stále okolo. Všetci títo ľudia čakajú len na to, aby si spravili jednu fotku na tom cípe. Ja sa tam pojem pozrieť o nejakej 6. 7. a uvidíme, koľko tam bude ľudí. Určite sa nebudem čakať teraz. A podľa mňa tam bude takmer nikto. Budem sa teraz ubytovať a potom sa pojem pozrieť na jazero. Výhľad z reštaurácie sa celkom dá prežiť. A táto reštaurácia je súčasťou hostela, v ktorom bývam. A ja idem nájsť miesto, kde si môžem spraviť check-in. Tak, zistil som, že budem bývať tuto, za mňou v tejto chatke. Takže bývam tu, zatiaľ som tu prvý. Neviem, či prekonám výhľad z tohto ubytovania, ale okej, tak to bude veľmi ťažké. A vlastne je tu koľko posteli asi? 4, 6, 15 postelí. A ešte to nie je upratané. Uvidíme, koľko nás tu bude. Ale som si vybral túto posteľ. Máme tu aj záchod. Sprcha je len v druhej budove, po hlavnej. Môžeme sa ísť prejsť spredu ešte. Tu mám vlastne prvé okno, ale tie predné okná máme tu. Bałem ze Słowakiem rok czasu. A, Wiecie, tak, żeśmy rok czasu. Ale on gadał dobrze po polsku, bo był gdzieś przy tym, Dúfam, že Španieli vyhrajú šampionát celý. Może. Albo Holandsko tiež možno. Szkoda, że nie Szwajcarzy w końcu. No, ja som myslel, že prídem sem a budem pozerať Švajčiarov a bude dobre. No, ja też mówię, czarny koń. A tu jaka impreza jeszcze była z tymi ten. Pogadal som s Polákom o futbale, o živote a ideme sa teda prejsť konečne k jazeru. Uvidíme, ako tam bude vyzerá, podľa mňa parádne a polietam sa trošku s dronom. Poliak ešte vravel, že tu robia aj Slováci, Češi. Jedného Čecha som tu aj stretol už, ktorý tu tiež robí a ďalších dvoch Čechov, ktorí sú tu na výlete a práve došli pozrieť toho Čecha, čo tu robí. No. Podľa značky dole by to malo trvať 50 minút k jazeru, čo je príjemná prechádzka a tam si spravím piknik. Výhoda tohto ubytovania je, že máme aj večeru aj raňajky v cene. Čiže naspäť na večeru by som chcel byť o nejakej 8. S tým, že potom si pozriem futbal, Poliak hovoril, že to budú pozerať. A večera by mala byť trojchodové menu, čiže som zvedavý. Stála jedna noc toľko, ako vám tu napíšem. Ale podľa mňa, na to, že to je v horách, máme večeru a raňajky v cene. A je to Švajčiarsko, tak je to dosť dobré. A keď tu máme momentálne 15 stupňov, tak šatok sa ešte nechcel roztopiť. A je to celkom zaujímavé. Tak tu je cestička, na ktorej nie je sneh, ale chcel som sa prejsť po snehu. Tuto je vidno, ako sa tá snehová vrstva topí. Musím povedať, že vo Švajčiarsku sa celkom naučíme fotiť, keďže fotím skoro každé páry, ktoré sa snažia urobiť selfie nepodarenú. Čiže som taká dobrá duša, no. Nechcem sa chváliť. Možno hej. Väčšina ľudí ide oproti, keďže posledná lanovka dole ide o 6. A ostanú tu iba tí vyvolaní, ktorí majú ubytovanie tu hore. Tak a sme tu. Jazero je rozdelené na také dve časti. Tam je jedna časť, a tu máme druhú časť. Idem asi k tomu zadnému najskôr, potom sa ako tam vyzerá a uvidíme. Tam vzadu môžeme vidieť celkom vysoký vrch. A ideme sa prejsť dozadu a zalietame si s dronom. Tuto jeden už akurát s ním lietal, či sa to môže. Tak, idem dozadu, je tam pekný spot, ostatní ľudia tak chvíľu odídu, keďže lanovka ich čaká
A ja si spravím piknik, najem sa, zalietam dronom, oddychnem a idem naspäť. Rozhodol som sa usídliť tu a dneska máme v ponuke sušené mäso, ale pre zmenu morčacie. Tomuto ja vravím pohodička a akurát nám aj vyšlo slnko spoza oblaku znova, čiže sa nemám na čo sťažovať. Tak tu máme najviac luxusné vecko podľa mňa. A no mal som pravdu, tam je vodopád, ktorý spája obidve jazera dokopy. Čiže to je jedno jazero. A som teraz vlastne medzi nimi. Teda ním, keďže to je iba jedno. No, naše luxusné vecko je bohužiaľ zatvorené. A tu vidíme kamaráta drona, tiež tu lieta. Tak ideme už naspäť na večeru a pozrieť futbal. Ako som vravel, tak cestou naspäť asi moc ľudí nestretnem, keďže už všetci museli bežať na lanovku a ja si to idem vychutnať s hudbou v ušiach. No a teraz sa idem pozrieť, ako je prázdnik First Cliff Walk. Pamätáte si, ako boli tu všade ľudia? Tak už tu nie sú. A idem sa pozrieť na ten výhľad, na ktorý všetci čakali. No. Musím povedať, že je to dobré, ale nečakal by som tu pol hodinu. Reštaurácia tiež vyprázdnená. A tu máme naše bývanie. Je 18:30, došiel som naspäť na izbu, že privítam sa s mojimi spolubývajúcimi a som tu stále sám a už je dosť malá pravdepodobnosť, že niekto príde, keďže lanovka už hore nechodí. Čiže by mám všetko pre seba. Nesťažoval by som sa. No, že som to trošku ešte von prejsť. Idem pozrieť tu dole. Ale samozrejme to nikto nie je odtiaľ to inak. Niekde začínali tí paraglidisti. A tam mám môj domček a za ním reštaurácia, kde si idem dať večeru. Ide sa na večeru. Tak, to mám už prichystané. Servíruje mi Čech a prišiel prvý chod, šalát. Tak jedlo vyzerá aj vonia úplne super a ja už si idem ochutnať. Hlavné jedlo bolo z 10 z 10 a už len dezert, ktorý s tým ovocím vyzerá úplne parádne. OK, líška na okne naša čokoládu. Pivo od Slováka a za chvíľu začína futbal.
Španielsko vyhralo, som spokojný, na hosteli som ostal sám, ako som hovoril, a idem spať. Dobrú noc. Dobré ráno. A dnes sa ide do Lichtensteinska. A ak sa aj vy pýtate, čo tam je, tak to sme na tom rovnako. Ani neviem, ale uvidím. Tak toto vyzerá ráno. Idem na raňajky. Tak je 8:40 a na zipline prišli prví ľudia. 8:30 tu ešte nikto nebol, takže ak sa tu ubytujete, tak odporúčam ísť sem 8:30. Pol hodinku si počkáte, kým otvoria a môžete ísť namiesto čakania 2 až 3 hodín. A zistil som, že z Interrail mám 25% zľavu, čo som cez toho hore nevedel. Ale mal som 15% zľavu z Guestguard, ktorú dostanete, ak budete mať ubytovanie v Grindelwalde. Čiže aspoň niečo som mal aj včera. Takto odvážajú smeti z hora na lanovke. Akože ani nič iné som nečakal, keďže inak by to bolo dosť zložité, ale je to celkom zaujímavé vidieť. Cesta do Lichtensteinska bude celkom zaujímavá, keďže mám 3-krát prestupovať a ešte ísť na jeden autobus, čiže dokopy 4-krát prestupovať. Malo by to trvať cca 4 hodiny, s autobusom možno 4:10, 4:15. Čiže idem na to a snáď tam budem čo najskôr. Tak z nejakého dôvodu sme všetci zastavili, ale aspoň mám pekný výhľad na kontajner predo mňou. Krása. A tu môžeme vidieť ďalšiu aktivitu, to je tzv. Trotty bike. Je to taká kolobežka alias bicykel. A s tým sa ide, až sa mi zdá úplne dole. Čiže tak, je tam určite menšia rada ako na zipline alebo toho orla, takzvaný first glider.